Počas pracovnej cesty v regióne sa predseda vlády Slovenskej republiky Robert Fico zúčastnil besedy so študentami Hotelovej akadémie a gymnázia na ulici Skota Viatora v Rožomberku. Témou a politickej debaty bola problematika ľudských práv. Žiakov počas podnej diskusie zaujali aj príklady z právnej praxe, otázky súvíciace s trestom smrti či konkrétne právne prípady. Žiaci 4. a 5. ročníka ocenili objasnenie tém z oblasti práva, o čom svedčilo aj množstvo otázok.